Teší ma, že pribúda tých, ktorí sa chcú zabaviť, ktorí chcú súťažiť. Ja vám prajem pekné počasie, peknú zábavu a aby ste sa tu dobre u nás cítili. V prvom rade by som chcela privítať našich porodcov, hlavného šéf-kuchára, pána Ľubomíra Herka. Je z hotela Salamandra Hoduša Havret a jeho dvoch pomocníkov, porodcov, kolegov Juraja Struhára a Erika Volka. Tento tým vznikol z našich priezvík, MTM, Malatínsky, Tvaroška Malatínsky. Máme svoj vlastný recept, ktorý pochádza od môjho bývalého kolegu a ten tu dneska budeme prezentovať. Je úplne obyčajný, len treba dávať ingrediencie v patričnej dobe, aby v tom guláši bolo všetko to, čo tam má byť. No my chceme tento rok prekvapiť ako jednota dôchodcov. Prvýkrát sme ako začali variť guláš a máme špeciálne inteligencie a chceli by sme vyhrať. Vzdelávame mládež, aby vedeli, čo znamená 3,14 číslo. Pre nás starší je 3,14. To znamená čo? To znamená, že pijeme, dodržujeme pitný režim. Stavili sme na tradíciu a naše tajné recepty. To znamená, čo tam príde, to tam príde, uvidíme. Taký troškový. Sme tu s Novami Špačínsky, pekní svetári, Peter Demovič, Vlado Hornák, Išta Matejkovič. Došli sme sem nie vyhrať, ale aby náš guláš chutil každému, kto si k nám dojde okoštovať. Preto pozývame všetkých na náš plný kotel. Polný pub, to je Bohunice, Mijava, Paderovce. Medzinárodný tým. Je to skoro tradičný tím, Jožko Mihálik, ja a dneska máme posilu, pretože už sme tu asi myslím tretíkrát. Náš názov sa kryštalizoval dlhé roky. My tu sme od prvého ročníka a postupne, keďže náš cibulový chleba sa stal vyhlásený široko ďaleko až po Bratislavu, tak sme si dali názov Cibuloví chlapci, už druhý rok razíme túto cestu. A cibulový chleba bude tak rátam za nejakú pol až 3/4 hodinku do hodinky, potom vítame všetkých tu, na ktorým budeme nadeľovať. Najlepšie je zúčastniť sa a keď sa bude dať, tak vyhrať.
rodinej firmy a sme to pretavili aj do gulášového tímu. Kto je vedúci? Tam, šéf kuchár. Tak ideme na víťazstvo, no ako... My robíme klasický guláš, nebudeme špekulovať, klasika, osvedčená. Však to je tá naša tajná špecia. Z toho, že varia pivári. Asi to. Začali sme s menšími technickými problémami, ale samozrejme, že sa chystáme to tu vyhrať. Toto je hlavný človek, ktorý sa bude venovať vareniu, to je Braňo Kontína. A samozrejme tam máme ešte takého z multinárodného, tam máme Vojta, nášho ďalšieho člena. No a posledný som ja. Čo to znamená, keď diabli varia guláš? Znamená to, že bude pekelne dobrý, samozrejme. V prvom rade pekelne dobrý a možno aj trošku štiplavý. Tak to je Domino, to je hlavný kuchár Miro, Aďa a Peter. Ocitli sme sa tu cez kamaráta Jožka, ktorý bol u nás na návšteve a nás pozval. Perfektný guláš, vypojem tak do tretieho miesta. Kuchárskeho Dáško, to je hlavný kuchár kraja, co tam. No, je to už teda tretíkrát. Jan Zastiev, charakter. Uvidíme, keď sa podarí. My nevieme vyhrať, my sme sa len zúčastnili. To sa ťažko prezrádza, to sa nedá ani prezrádziť, lebo to každý si robí podľa svojej chuti, podľa svojho svedomá to robí. Tak na túto sezónu sme sa pripravovali s tým, že sme rozmýšľali, či bude dobrá úroda cibulia je, tak guláš vypadá, že bude dobrý. Más, cibulka, potom príde mäso, nejaká majoránka, korenie. Ale ešte len začíname, takže robíme cibulku do zlatova, dáme tam potom mäsko trošku, paprika, čierne korenie, sladká paprika, šíplavá a postupne pôjdeme ďalej. Toto je Maďar, Slovák a tento je Talián, Rakúšak, pardon. To je na Rakúsku robí, takže... Nezmenili sme názor, stále ideme v tých kolajách a ideme stále rovnú cestu. Čo dala ladnička a klasika. Žiadne vymýšľance. Tento guláš sa bude uchádzať do priazem poroty, že bude najsmišnejší. Mám šikovný tím, ja som šéf-kuchár a šéf-kuchár si rozdelí robotu tak, aby mu nič nezostalo. Ja som to tak rozdelila, všetci robia a ja tu kecam. My sme tu preto, lebo my tak zle varíme, že nám doma zakázali variť. Tak sme sa vybrali sem do prírody, tu sa to stratí. My sme mali taký dym, jak keď zvolá pápež a celkom biely, dobehli aj hasiči, že tu už horí. Najväčší, najkrajší dym sme mali celkom biely, jak padli sneh. Lebo bývam na Zahumenickej ulici. To je taký zmiešaný tým. Uvidíte na konci, keď sa uvarí, či bude jedlý. Ja, Miroslava, môj manžel Miloš a kolegyňa Majka s manželom. A náš syn Patrik. No tu sme prvýkrát. Pintu. Pravú maďarskú papriku. Pigičaj. A
nedávame lečo, ale len papriku vyvariť. Nemáme hovorkinu. No, môže byť. To mala byť kapustnica, ale bolo to zatrhnuté. Ešte sme sa nerozhodli, čo to bude. Starosta je momentálne na dovolenke a ja som zástupca, to je ekonomka a zamestnanec obecného úradu. Takže my to zvládneme aj bez starostu a dúfam, že mu nespravíme hanbu. Máme svoj vlastný recept a uvidíme, čo z toho bude. Ako vlastne to dlhodobo to štylizujeme a zdokonalujeme, podľa toho uvidíme, čo z toho bude. Saranča je druh kobylky, ktoré požiera úrodu v Afrike vlastne. To ako tie nebezpečné tvory, ktoré zdecimujú úrodu domorodcom chudákom a vzniklo to tak, že my sme 4 súrodenci a každý sme mali po 2 deti. A keď sme stretli, tak títo ako jeden z nich, že vrliť sa na to ako sarančata, keď bol, čo bolo na stole, koláč, čipsy, hocičo, že vydržalo to 2,5 minúty a všetko zjedené. No tak ostalo také meno potom, že sarančata. My sme z Krajnice. A my bývame v Bohunice. Oni bývajú v Bohunice, Krajnicania, kvôli robote sa prisťahovali sem. No to sme si dali s kamarátmi, čo sme tuto z partiu, ako potrnavsky, akože každý k nám príde, takže skúš zakoštovať po trnavsky. To sú tam tajné ingrediencie a to je čiste na ňom. Takže by som vás odporúčil rád na neho. Peter! Varíme guláš. Sme Veselá trojka tým. Máme kuchára číslo 1, kuchára číslo 2. Ingrediencie neprezrádzame ako každý. Dúfam, že vyhráme. My sme neprišli vyhrať, my sme sa prišli zúčastniť. Podstatné je sa zúčastniť, nie vyhrať. 3, 2, 1, teraz. Poďte. Dole troška. Dobre vám padlo pivečko. A toto môžete robiť každú hodinu. Ja som to dala každú pol, ale teraz to na vás, každú hodinu. Tak ešte raz. Asi koľko? Ojej, málo. Dobre, počítame ešte. Počítame si na viac. Keď to budete súťažiť. To je na pokladanie misky, keď vydávame guláš. Aby nikoho nepálil guláš, takže si to zoberie potom len za uška. Čo som si všimol, možná jednu vec, keď robíte základy niektorí, nepatrí to všetkým samozrejme, je dobre mať vždycky naozaj natemperovaný ten kotol, nech je tam poriadne niekto pri tom základe horí. Lebo keď sa tam dá to mäso, tak zvykne to zachladiť a tým pádom naozaj vytečie z toho mäska šťava, takže poriadne naložiť, zo začiatku ten plameň je veľmi dôležitý. Je to tu úžasné, naozaj to tu úžasné. Paráda, skvelá partia, skvelí ľudia. Ľubko, ideš. Dobré základy gulášov, sme tu kvôli gulášu a môžem povedať, že ja už teraz, keď som prešiel 30 tímov, čo je teda neskutočné množstvo na slovenské dediny, vzhľadom na to, že máme skúsenosti s gulášmi, tak môžem povedať, že 30 tímov málo kde býva a tie základy sú naozaj úžasné, ktoré sme videli. A chceme pozdraviť všetkých z Jaslovských, Bohuníc a okolitých dedín
že prišli a teda ešte aj prídu vlastne. Strašne sa tešíme, že sa niečo naučíme, lebo kuchár sa učí celý život a môžeme byť s prezývkami typu neviem čo, všetko, presne. A tak ďalej, ale stále máme pokoru pred týmto remeslom a ja si myslím, že títo ľudia majú niekedy lepšie zvládnuté základy a celkovo varenie gulášov, ktorí sa venujú tomu ako aj šéfkuchári na Slovensku. Je tu určite cítiť tú atmosféru, ako Ľubo povedal, a tí ľudia varia s radosťou, čo je vlastne najdôležitejšie. Nevaria preto, že musia, ale chcú. A to je krásne. A o to nám vlastne všetkým ide. Parádna fakt atmosféra a ja sa teším, lebo som tu prvýkrát naozaj tie Jaslavské Bohunice. Neviem, o čo tebe ide, ale ja by som chcel asi predstaviť nás troch. Toto je Erik Volko, on je zo Zvolena, má tam vynikajúcu reštauráciu. Volá sa, že Bistro Chef. Naozaj si to zaslúži asi ten názov, lebo je to naozaj dokonalá harmonia chutí, čiže kvalitná gastronomia. Tuto je Juraj Struhár. Áno, som to ja. Precestoval Slovensko a rozťahuje hotely a zauča mladých kuchárov, aby vedeli variť na rôznych technológiách a pritom je naozaj veľmi dobrý šéf-kuchár a potom som tu ja obyčajný. Takže úplne obyčajný Ľubo Herko, ktorý má na starosti 2 hotely, manažuje kopec ľudí, samozrejme, je to lyžiarsky komplex, takže teraz sme sa bavili o apresky. Mám z toho komplexy, tak? Ale krásne vyzeráš, to všetko, že tie komplexy tam zvládáš. Takže ďakujem ešte raz divákom, zúčastneným, pani starostke nemôžeme zabudnúť, lebo to by bolo asi zle, kebyže ju nespomenieme, a organizátorom, lebo každý si zaslúži na takúto akciu. Áno, pozerám vysoko. Kamera sa stráca. Ďakujeme za pozvanie ešte raz. Tešíme sa a ideme koštovať, ideme sa baviť. Pripraviť sa. Pozor, teraz! dušička nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Anička, dušička nekašli, aby ma pri tebe nenašli. Ja ťa chytím, polúbim a posískam, a pritom si pre veselé zavískam na celú dedinu. Jakú mám šikovnú dievčinu. Ja ťa chytím, polúbim a posískam, a pritom si pre veselé zavískam na celú dedinu. Jakú mám šikovnú dievčinu. Anička, dušička slama, najlepšie kašľať mi začala. Anička, dušička slama, najlepšie kašľať mi začala. A ja ju chytím, polúbil a posískal, a jej milý pod okienkom zavískal na celú dedinu. Jakú
zdravie, kto má čo piť na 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 zdravie.
rozlúčku, možná, že posledný raz na cestu. Podradia rúčku, rúčku na rozlúčku, možná, že posledný raz. Nadišla chvíľa, ja musím do boja, musím si splniť svoj rozkaz. Nadišla chvíľa, ja musím do boja, musím si splniť svoj rozkaz. Tvoja smeríči, celé dni a noci, nám jasné hviezdy svietili na cestu. Tvoja smeríči, celé dni a noci, nám jasné hviezdy svietili na cestu. Kaťuše bíli a my pasu páli, jeden za druhým padali, ožali. Kaťuše bíli a my pasu páli, jeden za druhým padali. Videl som tam vidieť svojho kamaráta, keď spadol na zem ešte žil a fajčil. Videl som tam vidieť svojho kamaráta, keď spadol na zem ešte žil. Červená krv mu z ruke vytekala, posledné slova hovoril, dajte rúk! Červená krv mu z ruke vytekala, posledné slova hovoril. Odkáže otcovi, odkáže mamičke, odkáže mojej milej Aničke. Odkáže otcovi, odkáže mamičke, odkáže mojej milej. Že ostrá rúka zraní ma hruď moju, padá za očinu svoju. Že ostrá rúka zraní ma hruď moju, padá za očinu svoju. Minimálne na druhé miesto, maximálne na druhé miesto. A máme tu koštovačky najlepšie na svete. Takže si myslím, že keď to ešte dochutíme poslednými ingredienciami, bude to akurát. Strašne dobrý guláš a myslím, že všetci budú spokojní s naším výtvorom, keď sme tu prvý raz. Daríme, prvý raz vyhráme. Krásne, túto babku, Tiborovú, Jankinu, toto je život. Zebrať si guláš, nájsť sa, vypiť si, zaspievať si. Ešte to bude, spievanie ešte nebude. Ja to vidím tak, že sme to, chvála Bohu, dovarili. Vidíme to tak, že asi sa nám to podarilo a uvidíme, čo povedia rozhodcovia. Záleží to na nich. Nejde o život, ide o... Takže veselo. Je to zábava, nie je to súboj, boj, je to iba zábava. Veľmi som spokojná a máme tam 4 druhy mesa, takže treba okoštovať. Mne sa zdá, že to je super a dúfam, že to bude na prvé miesta.
súťaž bola perfektná, ešte uvidíme, jak dopadne vyhodnotenie. Naše vyhodnotenie je už výborné, náš guláš je na trhačku. A v cibulovom chlebe sme určite boli jednotky. Na 100%. Tak ja si myslím, že čo sme naklonili, čo sú tu kolegovia a kostolanci, povedali, že dá sa, že je dobrý ako. Ja si myslím, že dobrý je dobrý. Šmakuje veselo. Dobre. Áno, je navarený výborný, čakáme na vyhodnocenie. Dúfam, že budeme ho hodnocení čo najviac. Chudí, parádny. Podľa mojich predstav. Meso tam je, šípok. Podaril sa. Presne podľa predstav. Šmakuje. Povedzte, že nie, lebo to není náš. Ja som koštoval. Tento šmakuje, tento. Výborné, už čakáme len na to víťazstvo. Kedy vyhlásia víťazov. Týmto gulášikom, ktoré tu máme, bol samozrejme nejaký technologický postup, takže predstihovalo už také hodnotenie k tomu. Samozrejme, čo sa cení pri guláši je konzistencia samotného gulášu, konzistencia mäsa, konzistencia zemiakov, pokiaľ je tam, a samozrejme poviem to, krémovosť gulášu. Nemal by byť vyzrážaný tuk, nemal byť prepálený tuk na vrchu a nemal by byť silno aromatický za jednou ingredienciou, hej. Takže mali by byť zladené chute, takže toto sú naše také hodnotiace kritériá, ale myslím si, že to bude veľmi ťažká voľba, vzhľadom na to, že dneska z tých 30 gulášov 29 bol naozaj navarený každý veľmi pekne. Takže uvidíme a dúfam, že sa naozaj trafíme a všetci budú spokojní.
takto si to predstavujem. Každý víkend, len doma mi nedovolia variť, tak chodím sem. Horí, nehorí? No víte čo? Dneska nám nehorí, ale pod kotlom. Keby ste sa kúkli, dneska tam horí a nemá to hasiť. Všetci hasiči sú mimo, ale ja som k dispozícii. Máme najlepší. Dneska tu taký guláš není. Oko má dobré, jak ja. Je dobré má oko. Najlepší guláš máme. Chystáme druhé kolo, bramboračku ideme robiť. Alebo zemiačku. Je to trocha na pár porcií, niečo sa ešte nájde. Kto bude mať chuť, môže prísť. Podaril sa? Ja si myslím, že áno. A ide na odbyt? Ide. No my sme spokojní s gulášom, jasne, na tom záleží od poroty, jak to porota ohodnotí. Ale my to druhé miesto bereme. Guláš predaný, všetko je OK. Splná všetky predstavy a každému zatiaľ chutí. Čo si od nás brali guláš, zatiaľ veľmi chválili. Nás Boh žebe, nás tam dá na plnú stranu. Gulášik sa nám podaril, možná sa nepodaril pre kuchárov, ale Tiborko si dal, my sme si dali a my budeme rádi, keď sa nám mine, aby ľudia boli spokojní s našim gulášom. Nie porota, ale ľudia. Najlepší guláš! Najrychlejšie mínajúci sa guláš! Preto len 14 príď! Špačince lomeno Dolnej Dubovej. Pôvod znáča. To je hustota, to je kvalita, to je masko, to sú zemiačiky, to je masnotka. Najlepší gulášik, čo môže byť na svete. Žiadne tajné ingrediencie, klasika. Šmakuje? Veľmi, keď sme už všetek predali. Už nemáme nič, všetko sme predali. Tento raz sme tu prvý raz. Guláš sa nám minul všetek, porád, ľudia všetci k nám vypredali. Máme 70 lístkov, ja už nemám čo k tomu dodať. No veľmi dobre, lebo došla rodzina a zjedla mi všetci guláš. Minuli sme všetko, nemáme nič už, všetko je preč. Dáme na mikrofón jednu lyžičku. Víťazný guláš od šéf-kuchára. Tak každého vlastná chuť je tá najlepšia. Ja tvrdím, že je ich najlepší, potom každý môže tvrdiť, že je aj náš lepší ešte. Konkurenciu koštujem, nemôžem byť taká, že by som neokoštovala, ale treba ísť aj ku nám, lebo my máme Hornotekovský, tak treba ísť okoštovať. Tak na 90% asi. Sú tam ešte rezervy do budúceho roku? Určite veľké rezervy. Ja som spokojný, a vy áno? Nepočula som, čo si hovoril, ale keď to hovoríš ty, tak asi to bude pravda. Jaký ste navarili? Tak už aj ideme na dno. My s našim varením sme veľmi spokojní. My sme sem ešte raz neprišli vyhrať, my sme sa došli zúčastniť. A to je dosť podstatné. Ja to isté, čo on. Ja by som len k tomu dodal, že tento guláš není len ako taký, ale tamto srdco zahrá veľkú rolu. A v tom je to veľké čarodejstvo. Žiadne tajné ingrediencie, ale srdco. Ďakujem. Celý pohár zabalíme aj domov veľmi dobrý. Šmakuje? Trošičku. Má nejaké chyby? Nemá.
Je to náš guláš, tak nemá. A na to, že to varil taký mladý chalan, tak je to celkom fajn. Bolo to ťažké rozhodovanie? Podľa mňa veľmi ťažké. Už sme mali, ako sa vraví, z toho celkom aj guláš. Kebyže mám rozmýšľať za takého obyčajného človeka, nie teraz porodcu ako kuchára, tak poviem, že ma to mrzí, lebo chcel by som, aby bol každý ocenený. Už len za to, že proste prišli a navarili ten guláš a proste našli si čas, zobrali rodiny a deti, to sa strašne cení. A keď hovorím za kuchárskú dušu, tak poviem, že sme rozhodli naozaj veľmi dobre. Sú tu dvaja chalani, ako je Erik Volko a Juro Struhár. A môžem povedať, že patria medzi top šéf-kuchárov na Slovensku a myslím si, že už za tých 20 rokov pôsobiaci v gastronómii sa nemýlime. A keď áno, tak si odnesieme v chrbte vidli, ale to je pohodička. No veľmi som spokojná, ďakujem ľuďom, ktorí sa zúčastnili. Myslím, že počasie nám vyšlo, všetko je v poriadku. Išlo hlavne o zábavu. Túto dobrú atmosféru, ktorú tu dneska navodili. Poprosila by som teraz
naozaj len a len vám. Obec Jaslovské Bohunice udeluje diplom za 5. miesto v súťaži Najlepší guláš majster. Tým My radi jíme 5. miesto. Naozaj gratulácia. Také fanfári, pán Zúkar. Úctivá poklona. Komu dám diplom? Páči sa. Páči sa. Gratulujem. Pomáhal si? Obec Jaslovské Bohunice udeluje diplom. 4. miesto v 5. ročníku Gulášová pohoda 2015 je Sieť v Raftovce. Veľký potlesk. 4. miesto. Srdečne gratulujeme. Gratulujeme. Nech sa páči, toto je vaše. Úctivá poklona. No a teraz ide to najkrajšie stredné 3. miesto. Obec Jaslovské Bohunice udeluje diplom za 3. miesto. Je to tým Blava polovné združenie. Toto sú 3. miesto, výborné miesto. Dobre, Jaslovské Bohunice udeluje diplom za 2. miesto v súťaži Najlepší guláš majster. A opäť rutina 5. ročníku Gulášová pohoda 2015. Zaláma, Boj Žukovce, gratulácia obrovská. Mesiari, 2. miesto, obrovský pokoj. Toto je úprimná radosť. Obrovský potlesk ešte raz. Sú to bojovníci. Ďakujem veľmi pekne. Obec Jaslovské Bohunice udeluje diplom za 1. miesto v súťaži Najlepší guláš majster. 5. ročník Gulášová pohoda 2015 týmu s názvom Skús okoštúvať toto! Obrovský potlesk, naozaj títo chlapci klobúk dole. Ak majú guláš, títo utekajte po ním, ochutnajte ho. Naozaj veľmi zaujímavá chuť chlapi, dobre uvarené mäso, úžasné, radujte sa, vyhrali ste, milí súťažiaci, milí hostia. Srdečne ďakujeme veľmi pekne každému jednému zúčastnenú, vy ste vyhrali tiež. Nemohli byť všetci byť prví. Veľký potlesk ešte týmto mladým ľuďom, lebo proste úžasné. Ja by som asi odostal slovo. Výborne navečerali, budeme mať obrovské spomienky, toľko chutí pohromade večer po 19. už dávno nemáme také, ale výborné, naozaj výborná atmosféra, takže z môjho pohľadu super. Jedinečné. Výborné, tak, výborné. Neskutočne krásne miesto sme dneska vybojovali. Ďakujem celému týmu, všetci sme sa snažili, všetci sme spravili preto, aby sme dobre zabojovali a som rád, že kuchári takého mena nás ocenili.
Čiže by som chcela poďakovať všetkým zúčastneným ľuďom, ktorí sa tu stretli. Verím, že malo to svoj účel, že sme sa porozprávali, našli sme si tu nových priateľov. Ďakujem, počasie nám vyšlo, takže bolo to super. Takto. Variť budeme ďalej, hej. A tajná ingrediencia bola bujon gulášový, ale aj nesýtená minerálka, jemne sítená minerálka, rajec. Do cibule. Do cibule. Náš guláš, takže musíme ísť nakladať guláš, výherný. Ďakujem mojim rodičom, mojej sestre, všetkým, tomuto výboru, čo nás vyhlasovali, manažérovi, trénerovi, svojmu tímu, že mi nadávali, že tam nemám dávať tú minerálku, ja som mu tam dal. Kvôli tomu sme vyhrali asi.